Lezecká stena, nové pohybové centrum aj inteligentný systém, ktorý bude sledovať stravovanie detí. Levice získali takmer 740 000 eur na projekt, ktorý má pomôcť školákom žiť zdravšie. Dnes je toto átrium nevyužitým priestorom. Betónová plocha, na ktorú prší, fúka vietor a počas leta ju rozpáli slnko. Škola preň dlhé roky nevedela nájsť vhodné využitie. Tak zastrešíme, toto má okolo 100 metrov štvorcových s tým, že bude tu jedna celá dopadová plocha, aby jednoducho to bolo bezpečné, s tým, že tu bude ešte lezecká stena a rôzne prvky, na ktorých sa bude môcť cvičiť. Nové pohybové centrum je však len jednou časťou projektu. Do 3 levických základných škôl pribudne systém, ktorý bude sledovať stravovanie detí aj množstvo vyhodeného jedla. Bude to normálny hardware, ktorý bude skenovať porcie, ktorý bude vyhodnocovať. Chceme znížiť potravinový odpad, ale hlavne chceme, aby sa deti lepšie hýbali, aby žili zdravšie. Na realizáciu projektu získalo mesto takmer 740 000 eur zo švajčiarsko-slovenského programu. Peniaze pôjdu na nové vybavenie, vývoj technológií aj odborníkov, ktorí budú koordinovať aktivity v oblasti výživy a pohybu. Ten projekt má priviesť rôzne aktivity pre deti, ale aj pre zvyšok obyvateľstva v rámci lepšej gramotnosti zdravotníctva. Podporu získalo len 7 samospráv na Slovensku. Pokiaľ budú mať samosprávy záujem o výstupy z tohoto projektu, veľmi radi im sprostredkujeme tieto naše poznatky, pretože aj pre nás to bude nová skúsenosť a verím tomu, že to budú vedieť dokázať využiť aj oni. Podobné dáta dnes na Slovensku chýbajú. Aj preto odborníci upozorňujú, že je potrebné podrobnejšie sledovať pohybové návyky detí a ich životný štýl. Výsledky z Levíc by tak mohli poslúžiť aj pri ďalších výskumoch či tvorbe zdravotných programov. Softvér na sledovanie zdravého životného štýlu je už vo vývoji. Spustiť ho chcú v budúcom školskom roku. Marína Opálková, Slovenská televízia.